Ahojte! Ďalší plugin WooCommerce je vynikajúci modul pre vytvorenie e-shopu. Môžete v ňom nastaviť dopravu, pokladňu, registrovať objednávky, e-maily, zobrazenie produktov či menu. Klikneme na WooCommerce. Vidíte, že máme tu objednávky, prehľady trebárs predajov. Dôležité sú samozrejme nastavenia. Môžeme tu nastaviť dopravu, pokladňu, čiže spôsoby platby, PayPal, dobierka, bankový účet, zobrazenie produktov, trebárs, účty, alebo e-maily, kde budú chodiť objednávky. Alebo iné informácie ohľadom predaja produktov e-shopu. Zatiaľ ďakujem a dovidenia.